Tu som ja Mindboss, hrám na Nuggetcraft, len kamošom do X, teraz je AFK, čiže nič nerobí. Nemá ani Skype, čiže škoda. Čiže ešte toto je preže svojho server, ani to funguje spam. Takže čo ideme dneska robiť? Najprv postavíme dom, zabijeme prasa a vyťažíme tento kúl. Asi... Ty vole. Ja nemám. Vole. Počkať. To je prvý diel. Mám sa snažiť čo najlepšie skvalitovať tak. Možno vidíte, že keď stlačím, tu mám takú vecičku modrú alebo červenú dokedy. Je to proste cool, ja to používam. No aspoň mne sa to páči. Čo sa s tým srovnať? Čo sa srovnať? Nie. Čakaj, musím si ukončiť skoro. Je to dobré. Asi. Veď sa ukončí môže. Prosím, hľadajte tento server, je malo populárny. Není to môj, ale celkom ma baví v tom, že je survival. Ja som ho letá, či čo? Ako sa to je? Už to ani. Ale čo vidíme, sú ironové bloky strašne vysoko. Chceme nájsť tam nejaký. Dyňa! Zabijem sa. Ty vole, ja som skoro. No to je. Čakaj, dávam skopírovať túto vecičku. Aby ste ju mohli hrať. Toto je tá svara. To nehrám. Nuggetcraft. Boy. Čiže WTF, je WTF. Čiže postavíme si tak, kde je tu barák. Neviem, či sa tu dá robiť RSK.
Ja aspoň to skúsim. Počkaj. Počkaj, tak. To bude asi všetko, čo dneska robím. To bude asi taký nudnejší diel, na budúce bude to lepšie. Tak sú tu aj... A mám ešte taký čudný hlas, vole. Pretože mám chrípku. Nice. Zaberiem na túto krávu. A ideme hľadať vtičky. To je to ako si loguje, ale na budúce to bude lepšie. Na budúce všetko lepšie. Teraz už ideme strany, či čo? Teraz sa nemôžem zabiť, vole. Stromy. Takže tomto bude predstavenie, logové predstavenie. Môžem vám len bližšie povedať, že byla na Slovensku, v Žiline, okres Námestovo, dedina Bobov. Viac nedodal. Tak to bude asi všetko. Tak sa majte.